ďalšieho videa, tak dneska ideme na to. Dneska ideme štartovať update, hej, za 3 minúty ho mám. Za 2 minúty. Dúfam, že ten update ma nesklame a že budú tam nejaké náramné veci, hej. Že ako najradšej by som sa dostala na rank 7. Ako to je môj cieľ, sa dostala na rank 7, čo skoro. Máš koľka ty nebyť? 6 a chystám sa na 7. Že máme 2 minúty a tie nové vajíčka... A čo keď sa stane, že bude nový lokácia? Jaká, v čom? No myslím, to jak sa to volá. Oh my god, iba Perio Pro má 13 miliónov. Nevadí, my ho dobehneme. My ideme asi tu na najlepšiu lokáciu, to idú všetci. Idú všetci na nový update. Hej, takže si pripravím to. Super! Už je update! Idem sa ženiť do 5 simulátorov, hej. Ja som na update bol. Čo som mal dostať vajíčka. Môžem, že hej. A reštartuje 5 simulátor. Aj mne sa reštartuje 5 simulátor.
A mne sa reštartuje 5 sim. OK, mal by som dostať vajíčka. Wow! Kámo, to je nádhera. Prosky. A teraz sa bude sem pripojovať miliarda, biliarda ľudí. Sa sem bude napojovať. Ime na vec, dôfam, že tam budú tie moje vajíčka. A ukáž, máš vajíčka. Nemáš, klamári. Prečo si nie... Aha! Musíš... 60 tam, Maxo, pozeraj, čo tam bude. To sa asi posralo. No, 3 milióny gemov to stojí. Hovorím ti, kámo, yes, bude tu lokácia s 50. A nové vajíčka sú tu. Absolutne insane. Yeah.
zbierala do nej textov a to sa to okay, super, super, super.